Ahojte, ja vás pozdravujem a dneska by som sa chcela venovať téme, ktorá hovorí o tom, ako skutočne začať, čo urobiť, aké konkrétne kroky urobiť, aby človek skutočne začal. Pretože dostala som veľa správ o tom, že áno, viem presne, čo mám robiť, ale neviem sa nejako donútiť. Takže dneska budeme hovoriť o tom, aký motor nás dokáže dohnať k tomu, aby sme skutočne začali robiť veci, ktoré chceme robiť. Nemusí to byť vôbec napasované práve na jedlo, môže to byť, táto situácia môže vzniknúť aj pri rôznych iných situáciách, že síce vieme, čo chceme robiť, ale nevieme sa tam k tomu dokopať. Že ja si nazdielam obrazovku, znova mám pripravené nejakú prezentáciu. Dnešná téma je, ako konečne začať bez toho, aby ste museli do niečoho sa nútiť alebo potrebovali pevnú vôľu. V minulom vstupe som hovorila o čisto vecnom hľadisku toho, čo máme jesť. Ja si to dovolím si pripomenúť ešte túto záležitosť, a to z toho dôvodu, že vlastne toto vecné hľadisko má potom zase náväznosť na to, aké kroky podniknúť ďalej, čo sa týka toho naštartovania toho motoru. Takže v minulom vstupe sme si hovorili, že jedlo ako také, to, čo skutočne naše bunky potrebujú, musíme sa na to pozerať čisto z toho vecného, racionálneho hľadiska. Presne tak, ako tí ľudia alebo tí chovatelia v zoologickej záhrade, že musia poskytnúť tým zvieratkám presne také stravovanie, aké by bolo ich stravovanie v tej prírode. Hej. A preto sú na klietkách zákazy krmiť zvieratá, lebo tie zvieratka, oni si radi zoberú ten náš pamlsok, ale ten dopad, ktorý tam môže nastať, môže mať veľmi zlé a až dokonca tragické následky. Hej. Poviem príklad, veľmi moderný je teraz xylitol, je to náhrada cukru a v nízkosacharidových stravovaniach sa veľmi často používa. Pokiaľ ale tento alkoholový cukor by zjedol psík, tak môže to mať naozaj fatálne následky, pretože tento psík dostane tzv. Glykemický šok. Hej. Jeho nárast glukózy zlietne hore a hneď na to sa dostane do hypoglykémie. No a ako hovorím, pri určitom množstve xylitolu môžu byť následky pre toho psíka fatálne. Čiže chcem povedať len toľko, že áno, ja musím vedieť ako človek, že čo to zvieratko potrebuje pre svoj život a čo je pre ňoho nebezpečné. A to rovnako toto musím vedieť aj pre seba. Čo je pre mňa prospešné a čo je pre mňa nebezpečné. No a toto musím, keď nie študovať, ale vyhľadať si tie informácie. Pre psíka okrem iného môže byť nebezpečný aj stimulant teobromín, ktorý sa nachádza v čokoláde, alkohol, aloe vera, kofeín, cibula, cesnak, olej, hrozno. To len tak mimochodom. Tu ide len o to, aby ste pochopili, že pri stravovaní potrebujem mať ujasnenú vecnú stránku veci. Čiže to, čo človek a jeho bunky potrebujú na to, aby fungovali. No, čiže vieme, čo robiť, ale nevieme, ako to začať. Čiže ako prestať sa vyhovárať, že teda začneme od zajtra, od budúceho a týždňa a tak ďalej. Takže toto je vlastne témou toho dnešného príspevku. A povieme si kroky, ako sa z toho dostať. Pretože mnoho ľudí pozná svoj bod A, východiskový, kedy nechce v tomto bode zotrvávať, ale chce prejsť do toho bodu B, ale nepozná ten motor, chýba mu tu na ten motorček, ktorý ho teda dopraví k tomu bodu B. Ľudia používajú, preto to ale nefunguje, lebo ľudia používajú na to, aby sa motivovali takzvanú externú motiváciu, a táto externá motivácia bohužiaľ nefunguje. Hej, čo to je podáme si prehľad, čo to je taká externá motivácia. To je to, že v januári si
množstvo ľudí kúpi pernamentku do fitka napríklad, no a po nejakom čase tá emócia toho nadšenia vyprchá a tá permanentka potom zostáva nevyužitá, alebo teda nejako to silou, mocou tam už človek dokope a prestane chodiť. Ďalšie, čo nefunguje, je afirmácia, to znamená, ja tomu hovorím znásilňovanie myšlienok, to znamená, že ľudia si pripomínajú v tej hlave, že mal by som to spraviť, chcem sa tam dostať a rôzne vlastne také afirmácie, ktoré vlastne by mali navnadiť cez tie myšlienky toho človeka, aby teda začal niečo robiť, ale bohužiaľ ani toto nefunguje a keď, tak len nejako krátkodobý. Čo tiež nefunguje je, že to robíme pre iných. Poviem vám taký môj krátky príbeh s mojim synom, ktorý bol na základnej škole, chodil 3 roky na hudobnú výchovu a po 3 rokoch povedal teda, že on tam už chodiť nebude. No, môj prvý hlúpy nápad bol ten, že som ho chcela namotivovať tým, že mu kúpim počítač, čo samozrejme pred 25 rokmi nebola až taká celkom sranda záležitosť. Ale on ani napriek tomu nepristúpil. Že toto všetko vlastne sa radí medzi externú motiváciu, ktorá funguje krátkodobo alebo takedy vôbec nie. Častokrát mi píšu ľudia, že vy keď ste 3 roky na tom mese a tuku, vy musíte mať extra silnú pevnú vôľu. No nie je to tak. A ja si osobne myslím, že žiadna pevná vôľa neexistuje. A čo teda existuje, tak je vnútorná motivácia. Hej? Čiže z toho racionálneho hľadiska my musíme sa preklopiť na to, aby sme zistili tú našu vnútornú motiváciu. Čiže čo je tou hlavnou emóciou, preto, aby som sa dokázal pohnúť z toho miesta a na to miesto, kde chcem prísť. Všimnite si, chcem dať do protikladu to, že pokiaľ ja hľadám spôsob stravovania, ktorý vyhovuje mojim bunkám, mojim potrebám organizmu, biologickým aj fyziologickým potrebám, musím použiť racionálne hľadisko. Ale pokiaľ chcem nájsť motor, tak ten motor musím hľadať práve v rámci tých emócií. Skúste sa trošičku zamyslieť nad tým, že ako sa vlastne rozhodujete pri kúpe, dajme tomu, alebo pri tom, že čo budete jesť. Väčšina ľudí má doma 7 rifiel, ale napriek tomu ide do toho obchodu a ide si kúpiť ďalšie. A čo rozhoduje o tom, či si ich kúpi alebo nie? No, väčšinou ani tá cena nerozhoduje. Samozrejme, že aj cena rozhoduje pri tom, ale ten človek má pocit, zdôrazňujem, že ušetrí, dajme tomu, keď je niečo v zlave, ale väčšinou ide o to, že sa chce nejako cítiť lepšie. To isté je to napríklad aj pri kúpe auta. Väčšinou nejde o vecné hľadisko, že to auto má odviezť z bodu A do bodu B, ale v podstate ľudia vyhľadávajú typ auta, ktorý mu vyhovuje pocitovo. Každý má nejaké iné nároky. Niekto, dajme tomu, pocit bezpečia, niekto, že si chce užiť jazdu, rýchlu jazdu a iné ďalšie veci. Čo sa týka jedla, tu sme si rozoberali v minulom videu, že naozaj tí ľudia dneska sa rozhodujú pri jedle práve emóciami. To znamená, že nejakými pocitmi, chuťou, vôňmi a inými vecami. Poďme vlastne teda už na tie akčné kroky, že čo vlastne nás donúti, ktorý motor nás donúti, aby sme konali. Je to vlastne emócia, ktorá je spojená s chcem to. Chcem to. Buď je to dosiahnutie slasti, alebo je to bolesť, ktorú už nedokážem ďalej znášať. Poviem tiež taký krátky príklad z môjho života, že ja, keď som si kupovala prvé auto, tak bola s tým spojená emócia toho, že budem konečne nezávislá. Čo to znamená?
išlo o to, že ja som bola v práci, kde som robila do určitej hodiny a za pol hodiny mi šiel autobus, ale tá zastávka bola vzdialená pomerne ďaleko a ja celou cestou som musela bežať na tú zastávku. A čiže keď som išla kupovať auto, tak nerozhodovalo ani to, že aká je kvalita toho auta, ani nič iné, ale to, že konečne budem nezávislá a že teda keď skončím tú prácu, porátam si, urobím si uzávierku, teda zavrem krám, tak to poviem, urobím si uzávierku a v kľude si dokončím prácu, preoblečiem sa, sadnem do auta a idem, či je to 5 minút neskôr, či je to 5 minút neskôr, po prípade si urobím nákup. Ale nebudem závislá na spoji autobusovom, alebo nebudem dokonca závislá na tom, že budem manželovi volať, aby po mňa prišiel, lebo ďalší autobus išiel o 10:30. Takže pre mňa aj celkové v rozhodovaní je dôležitá nezávislosť. Hej, pri nejakých buď nákupoch, alebo celkové pri rozhodovaní je pre mňa táto emócia je u mňa veľmi dôležitá. Samozrejme, že u niekoho je to bolesť. U mňa takisto by som mohla príbehov o bolesti, o zbavení sa bolesti hovoriť XY, hej, pretože sa s tým stretávam dennodenne. Takisto u mňa tiež bolo neznesiteľné, hej, keď som ležala na tej posteli bez pomoci a každú jednu činnosť, ktorú som potrebovala spraviť, som musela volať niekoho z rodinných príslušníkov, aby mi pomohol. Čiže to takisto pre mňa bolo veľmi neznesiteľné. A u mňa vlastne došlo k takému opačnému efektu. Hej, ja som hovorila, že prišlo mi mnoho správ k tomu, že my vieme, čo máme robiť, ale nevieme sa naštartovať. A u mňa to bolo opačne, hej, že ja som vedela, čoho sa chcem zbaviť, ale som nevedela ten spôsob. Nevedela som nájsť to stravovanie. Vedela nejakou intuíciou som vedela, že mám zmeniť stravovanie, ale nevedela som. U mňa fungovalo toto. Hej, najprv som našla tú svoju bolesť a potom som išla do akcie a hľadala veci, ktoré by mi mali fungovať. Teraz ide o to, že ako vlastne tú vnútornú motiváciu nájsť, ako urobiť tie kroky, ktoré mi pomôžu tú motiváciu nájsť. Pretože ľudia často majú nejakú motiváciu, ale tá motivácia nie je dostatočná, je slabá. Hej, ako príklad môžem uviesť, že tou prvou motiváciou môže byť, že chcem schudnúť. Ale ja potrebujem vedieť, prečo chcem schudnúť, hej, aby vyšli najavo tie emócie zo svojho vnútra. Čiže stačí mi opýtať sa otázku, prečo chcem schudnúť. A tam už sa začnú diať určité veci, na ktoré mi začnú napovedať. Dajme tomu, chcem sa cítiť tak, ako som sa cítila pred 10 rokmi, keď som mala normálnu postavu. Chcem mať energie toľko, koľko som mala pred tými 20 rokmi. Chcem sa konečne pozrieť do zrkadla, bez toho, aby som sa nejako zle cítila. Hej. Počujete, čo teda hovorím, že furt je tam o tom pocítim, hej, niečo cítim, hej, cítila som ako pred niekoľkými rokmi, aby som sa dobre cítila, keď sa pozriem do zrkadla. Že stále hovoríme o emóciách. No a keď ani toto nepostačuje, aj tu vidíte na tom grafe, že niekedy niekomu to stačí, ale 60% asi až tak nie. Ale pokiaľ chcem teda naozaj ísť do hĺbky a zistiť ten môj vnútorný motor na 100%, tak dôležité je spýtať sa, prečo je to pre mňa dôležité. Prečo je pre mňa dôležité schudnúť. A tam už každý dostane také silné odpovede, že málo kedy sa stane, že ten motor sa nenaštartuje. Hej, môže to byť napríklad len také, že nechcem zostať, alebo nechcem byť bez nôh. Hej, ak dostanem takú chorobu, ktorá si vyžaduje amputáciu, ako viete, cukrovka nebolí, hej, ale tie následky sú hrozné. Alebo rôzne iné ochorenia, hej, pretože obezita ako taká si nesie so sebou obrovské riziko ďalších chorôb.
No a keď už mám tú svoju vnútornú motiváciu, tak už sa mi tu objaví ten motorček a môžem z toho svojho bodu, kde sa cítim zle, vyraziť do bodu, kde sa budem cítiť dobre a naozaj nepotrebujem žiadnu pevnú vôľu, ale tá vnútorná motivácia, ten vnútorný motor ma ženie. Tak to bolo všetko z tohto vstupu a dúfam, že som pomohla a že teda skúsite si urobiť toto cvičenie na to, aby ste našli tú svoju vlastnú motiváciu. Ďakujem pekne za pozornosť.